A keď, bože, Didiana, mám také nejaké fotky, keď tam ešte úplne... Didiana, ja som bola niekedy na futbale, tak áno, to bol ten hral, áno, ktorý teraz hádame. Počkaj, tak ale... ale nie. Didiana v kopačkách, tak to už áno. Jej. Tak ako párkrát som ich dostala, ale, že ale... ja by som mala kopačky, to si nepamätám. Pýtaj sa, či bol útočník. A teraz mi napadlo, že či bol útočník. Nebol. Vieš, že mi aj odľahlo? A koho poznáš, Michal? Vieš, že mi aj odľahlo? Povedz aspoň dve. No, počkaj, spýtaj sa, či ho vidíme a počujeme v telke. Koho myslíš? Marianko, počkaj, Marian, poď. Otázka z čistého neba tiež mi napadlo. Koho, počkaj, koho myslí, Marce, lebo už veľa tu bolo ľudí. Mariana Zemana možno napríklad. Ja aj nebol. Majora Zemana? Áno. Marianka. Je otázka na mieste pripravená teraz. Je spolu, no, povedz, či je spolukomentátorom futbalových zápasov, áno, a či jeho hlások zdobí... Či by mohol niečo zápasu povedať. Či by nám mohol niečo povedať a my podľa toho hlasu zistíme, kto to je. Mohol, ale nepovie. Nech len povie gól, stačí. Nepovie. Nič, dobre. Nemáme spolu meniny v jeden deň? Máte. Jej. Tak potom neviem, kto to je. Vítka, daj ty. Daj ty. Čekíme. 30 prípadov Mariana Zemana. Dobre. 30 zápasov. Dobre. Takže nespočetné množstvo prípadov a zápasov Mariana Zemana. Áno. Je to Marian Zeman. Áno, toto je on. Ahojte. Marian, pozdravujem. Rád vás takto poznávam. Myslíte si, že by sme si mohli aj týkať? To z mojej strany určite. Čau, ja som Vlado. Ahoj. Jak sa nanútil, nie? Majo. Ja som rád. Veľmi dobre. Okrem Grécka teda, kde všade ešte? No hlavne Holandsko. Ja som 6 rokov pôsobil v Holandsku. Toto keby si bol povedal, nič. Bolo veľmi krátko Grécko. Ale Turecko áno? Turecko áno. Švajčiarsko áno? Krátko to bol. Holandsko na 6 rokov. Ktorý klub to bol? Vitesse Arnhem. Aha. Teraz kde je Matúš Bero. A bolo nejaké odporúčanie pre Bera, že nie, na čo má dávať nie, pozor, nie, ako sa správať? Bol som tam dvakrát, odtedy odkoľ tam je on, sa pozrie na zápasy. Veľa vecí sa zmenilo? Veľmi veľa. Veľa vecí sa zmenilo vo futbale? Vtedy, kedy si hrával futbal, ty versus... Futbal sa mení totálne stále, ako postupne. Teraz bez divákov zase, ale... Ale ty si pôsobil aj na trénerskej lavičke a pomerne úspešne. Áno, s Lácom lebo, a s Vladom. Hej, so Slovanom aj tituly boli nejaké, takže... Áno, tam sme získali tituly. Hej, takže naozaj veľká sláva. Teraz ako spolukomentátor. A mne sa veľmi páči na spolukomentátoroch, vieš čo, zvlášť na tebe, keď to sledujem. Dávate punc tým zápasom, oba ja teda musím povedať, áno, lebo rozobrať ten zápas z odbornej stránky, človek zrazu vidí aj to, čo by inak nevidel a rozumie, čomu by inak nerozumel. Ale trebárs, Marcel hovorí, Merčiak, Gareth Bale dal v prvom polčase 2 góly. Čo môžeme očakávať v druhom? Marian? V druhom od Garetha Balea môžeme očakávať čokoľvek. Áno, áno. Marcel Merčiak. Dnes Messi nepodáva svoj optimálny výkon. Uškodí to Barcelone? Marian? Messi dnes nepodáva optimálny výkon a myslím si, že Barcelone to uškodí. Budem ti volať. Ty, stačilo by mi toto, aby som sa tam aj ja mohol posadiť? Marian, mne sa páči, ako Marian absolútne vibruje s tým zápasom. Absolútne je tam. Teraz ste sa chvíľku trápili, chlapci. Ono je to strašne dôležité, naozaj. Presne, ak Marcel teraz hovorí, že ak je ten zápas zaujímavý, tak ide viacej opisovania zápasu a nie až tak veľa mojich myšlienok. Ako náhle ten zápas je nudný a nič sa nedieje, tak ja musím loviť a hľadať, čo k tomu ale zápasu povedať. Lovíš a hľadáš veľmi odborné veci a to vnáša úplne iný pohľad na ten zápas, lebo na Slovensku je každý chlap odborníkom na futbal. Jasné, na jednoznačne. A jasné. Tým pádom, keď okay, do toho človek dá iný pohľad, áno. Nadviažem na... Dvaja, nie, dobre. Ak by ti nevadilo, donesieme im kávu dvom, dobre? Ale nadviažem na Marcela, že... My hráme vtedy, keď je... Že keď sa nedarí s tým našim chalanom, tak bolo veľmi cítiť, jak ty aj s Merčiakom do toho chcete dať tú emóciu a zakričať a tak... No, teraz, krčmo, keď sa nám nedarilo uhadnúť, oni chceli zakričať do toho? Krčmovo si zanadávať, tak vy sa perfektne držíte. Vy stále no, je to veľmi ťažké naozaj v tých zápasoch. Keď to je veľmi zlé z tej našej strany, tak vtedy vlastne v princípe človek by mal každú chvíľu kritizovať a to nie je správne. Nie je to dobré, ja snažíme práve, že nájsť trošku aj toho pozitívneho, keď tam sa niečo vyskytne. Dôležité je, že sa s chlapcom nikto nespotil hlavne. Hlavne, keď dopredu vieš, že si budeš vymieňať dresy. A ja som kvôli tomu teraz pozeral ženský futbal, dokonca nič. Nevymieňali si? Marian, tak držíme palce nielen tebe, ale samozrejme najviac tým chalanom. Marian Zeman, špičkový bývalý slovenský futbalista, dnes komentátor futbalových zápasov. Ďakujem veľmi pekne, Marian. To je ťažké komentovať. A
toto bolo dnešné inkognito. Ja si myslím, že sa vám aj mohlo páčiť. Ak náhodou nie, dajte nám šancu aj o týždeň. Budeme tu. Dobrý večer. Vidí? Áno, ahoj. Tá kamera je tvoja, potom keby si chcela niečo náhodou adresne. Do štvorky? Áno. No, to vyzerá to tu tak. Vyzerá to tu bolo, no. Na začiatku, no. Didi úvod predstavenie do štvorky, dobre? Didi úvod predstavenie. Ja, ako inak. A dnes je to aj s Vladom? Nie, nejaké bezvládie. Dneska tam bude žehlička namiesto neho. Nic si nevšimneš. Vlado, kde si? Čo by si ty robil, Mariana? Čo by si ty urobil, keby si dnes vyhral 10 mega? Priložíš k ostatku. Nevšimol by si. Mariana by si nevšimol.